Ružomberok sa už v minulosti vysporiadal s podobným problémom v Celulózke. Predstavitelia mesta, ale aj obyvatelia veria, že sa im to podarí aj s tehelňou. Radoslav Zemančík, Slovenská televízia. Príjemný podvečer, sledujete vysielanie regionálnych správ z Banskej Bystrice. Rómske deti sa na Slovensku budú učiť podľa nových metód. Tie sa doteraz iba testovali, teraz sa začínajú zavádzať do praxe. A v čom sú iné od klasických? Namiesto memorovania sa deti učia cez pocity. Príjemný podvečer. Po viac ako 3 mesiacoch opäť otvoria mestské kúpele vo Zvolene, ktoré domáci volajú plaváreň. Mesto a prevádzkovateľ zariadenia spoločnosť Komplex International sa nakoniec dohodli. Príjemný podvečer. Obyvateľom zvolenského sídliska Môťova už vyše roka strpčuje život nadmerný hluk z prevádzky zberných surovín. Tá sa nachádza v tesnej blízkosti ich rodinných domovov. Prekračovanie noriem ukázali aj merania hlučnosti. Tamojší obyvatelia spísali petíciu a vyzvali samosprávu, aby proti hlučnej prevádzke zasiahla. Príjemný podvečer pri sledovaní regionálnych správ. V Banskej Bystrici dnes volili v poradí 4. rektora Univerzity Mateja Bela. Bývalý rektor Milan Murgáš, ktorý je od decembra minulého roka predsedom Banskobystrického samosprávneho kraja, sa k 31. augustu svojho postu vzdal. Z pôvodných 7. Príjemný podvečer pri sledovaní regionálnych správ. Na úvod z Banskobystrického štúdia. Včera oslavovali meniny Demeterovia a s týmto dňom a menom je každoročne spojený aj ovčiarsky sviatok Mitra alebo Mitrovačka. V tento deň zháňajú chovatelia svoje ovce do dedín na prezimovanie. Príjemný podvečer. V Brezne sa už po 3-krát uskutočnilo podujatie TOP 7. Brezňania v ankete rozhodli o najlepšej škole, zamestnancovi či organizácii v ich meste. Želáme vám príjemný podvečer pri sledovaní správ z regiónov. Na úvod z Banskej Bystrice. Rekordný počet kandidátov sa uchádzal postprimátora v centre Horného Gemera v 14-tisícovej Revúcej. Najstaršia písomná zmienka o meste je z roku 1357. Viac ako pol tisícročia sa tu rozvíjalo železiarstvo. V 19. storočí bola Revúca centrom slovenského národného života. Dnes je jedným z najchudobnejších regiónov. Príjemný podvečer pri sledovaní správ z regiónov. Začíname na strednom Slovensku. V Banskobystrickej Rooseveltovej nemocnici absolvujú všetci novorodenci screening sluchu, vďaka ktorému lekári zistia jeho prípadné poškodenie alebo stratu. Z jeho lavíc vyšli do praxe stovky úspešných absolventov, ktorí pôsobia v odvetviach medicíny, práva, politiky či športu. Mená ako Adriana Sklenáříková či Vlasto Plavucha poznajú aj vo svete. Automobilov na dráhe Autoslide 2007. V Banskej Bystrici sa v sobotu uskutočnili letné majstrovstvá Slovenska v skokoch na lyžiach. Pri neúčasti seniorských pretekárov sa k slovu dostali mládežnícke nádeje. Závisí aj od obyvateľov obce. Radoslav Zemančík, Slovenská Oficiálna volebná kampaň začína presne o 7 dní, teda 15. novembra. O tom, kto sa stane primátorom a kto zasadne do poslaneckých kresiel, rozhodnú voliči v komunálnych voľbách 2. decembra. Z Ružomberka Radoslav Zemančík. Dopravná situácia vo Žďanoch je viac než kritická. Obyvatelia preto netrpezlivo očakávajú jesenné otvorenie cestného obchvatu. Ale požiar sa už nešíri. Na mieste máme reportéra Radoslava Zemančíka. Dobrý večer, túto informáciu môžem naozaj potvrdiť. Situácia je momentálne viac menej stabilizovaná. Oheň síce stále horí, ale hasiči sa ho snažili čo najviac uhasiť. Celý deň vypomáhala v prvom rade a hlavne letecká technika, pretože ten terén je naozaj veľmi členitý. Ako celý požiar vznikol, nám už napovie nasledujúci príspevok. Radoslav, zatiaľ čakáme na príspevok z Banskej Bystrice, ale my vieme, že oheň zasiahol približne 115 hektárov lesa. Cestu cez Donovali uzavreli, ale vieme aj to, že ohrozoval ľudí v niekoľkých osadách. Sú teraz v bezpečí? Skutočne cesta bola dnes na Donovali uzatvorená vďaka polícii.